ODM dobre zasiala a oprela sa o to podstatné a kľúčové, o čo sa v živote je potrebné oprieť, a to sú hodnoty. Ak ste si tieto vlastnosti uchovali. Ďakujem. Vítajte pána Sama Trnku. Milí hostia, milí mladí demokrati, milí občanmi v demokratických voľbách zvolení smradí. Keď sa zakladalo toto spoločenstvo pred 20 rokmi, jeho terajší predseda ťahal po dvore káčera. V tom je veľká nádej, že vy, politické žubrienky, nebudete opakovať chyby žiab, ktoré dnes sedia na prameni. Prísť na to, čo by ste sa mali naučiť, nie je žiadna jadrová fyzika. Pozriete sa na pána Dzurindu a hneď viete, že je to umenie odísť. Na pani Radičovu a je to umenie neodísť. A keď sa pozriete na pána Lipšica, tak viete, že treba ovládať aj umenie vstúpiť do nejakej normálnejšej strany. Ale ono je toho viac. Je pár zásad, ktoré z nejakých príčin nikto z politickej špičky nechápe a ich zhrniem do 4 bodov. Poprvé, štedrý sponzor, ktorý nechce nič, len aby ste si naň potom spomenuli, nemá na mysli pohľadnicu z Čičmian. Po druhé, peniaze vyzbierané od občanov patria iným občanom, ktorí ich potrebujú. Vaši kamaráti ich možno potrebujú tiež, ale im nepatria. Po tretie, nedávajte funkciu človeku, ktorý si ju zaslúži. Lepší bude niekto, kto tomu bude naozaj rozumieť, pán Jurzica. A napokon, volebný mandát je na 4 roky. Bolo by dobré, keby ste ich vyčerpali všetky 4. Možno sa s nimi vidíte naposledy, pán Dostál. Raz skončí vaše mladické zjazdovanie vo voľnom čase a vy sa budete uchádzať o priazeň nás, občanov. Budete chodiť na mítingy. Tam vám istotne dôjde, aká do neba volajúco nezodpovedná idiotina je všeobecné volebné právo. Tak to potom pozor, na mítingy strán chodia iba isté typy ľudí. My ostatní sme normálni. Ono to zistenie o tom volebnom práve je v zásade správne, ale nech je to aspoň mementom, že šanovať na školstve pán Mikloš sa nevypláca. Milé ratolesti politického života, pokiaľ si dobre pamätám vašu sortu zo strednej školy, brali ste sami seba príliš vážne a bližšie vám bolo Sme ako Playboy, ba dokonca i ako österreichischer katholischer Magazin. Tak ja mám pre vás pár rád, aby ste nezabudli, ako vyzerá naozajstný život. Je zdravé sem tam si pustiť aj film so Segalom, nie len Hríbovú lampu. Na dovolenku sa chodí do Chorvátska, nie do Bruselu. Namiesto sadenia lípiek do kochly kabelku konope pre osobnú spotrebu a hlavne na streche intráku radšej otvárať s dievčaťom fľašku vínka, ako rozprostierať transparent proti Ficovi. Možno ste nádej tohto národa, ale keď tomu takto medzi sebou uveríte, budú z vás len ďalší zdutí spasitelia, ktorých pri zemi držia len masívne hodinky v cene auta. My, vaši možno budúci voliči, nechceme tak veľa. V skratke, to, aby sme po odvolení nemali pocit, že nás za tou plentou voľakto pokefoval odzadu a bez lásky. Prajem vám, ale hlavne nám, v tomto veľa šťastia a úspechov. Ďakujem pekne. To bolo za odmeru.